Natálka ETB-Senora 1640 metrov autoštartom o 25 000 korún pre trojčlenná staršie koni s piatým jachtem. My teraz stáva problémy Carlos Santana, ktorý zacvalal, takže štvorica koní pokračuje bez neho. Carlos Santana zbíja stratu a bude mať problémy stále, ho ešte Veronika Polšová nezrovnala. A gostia komisia zatiaľ ešte bič, áno, diskvalifikovala konia číslo 1, Carlos Santana, kon číslo 1 je diskvalifikovaný, takže pokračuje štvorica koní. Po vedení už je Jos, zostane Viktoria so Zdenkom Škopisom, za ním sa vyváža Kuráš a Brús, zostane Skres, Jaroslavom Dobrovoľným, nasleduje Kaberné komisi, Zdenka Misi, Hanko Mikko, Zdenavino Potárskom a Pavlík Kuzapá a Vlačinka, zostane do Rusky s amatérom Jozefom, do Rusky mladším. Pokračuje ešte aj diskvalifikovaný Carlos Santana s Veronikou Korčovou, dostaň Michal Vitovnia. Pole koní je vo vlúku za cieľom, stále je vo vedení Jos, ktorý si vypracúva mierny náskok, za ním potom sériový víťaz zo začiatku sezóny Courage La Bruce. Na tretej pozícii pokračuje gostio v Cabernetomici a Viking Cup, ktorý je známy dobrým záverom, zatiaľ je štvrtý. Teraz sa snaží Jaromír Potásek rozhýbať Cabernet a my si stiahol chraniče uši, ale nemá priestor, je tam ešte pred ním Courage La Bruce a veľmi dobre vyzerá Jos zo stajne Viktoria, ktorý si vypracoval počas gostiho možno 15-20 dĺžkový náskok a Zdeněk Škobič môže získať hat-trick na dnešnom meetingu. Jos ide do záverečného oblúka s obrovským násokom. Cabernetom isto teraz veľmi šikovne posunul popri bariére. Jaromír Potásek už je na druhom mieste a ide pre Courage La Bruce. White Pink Cup zostáva na štvrtej pozícii a základov spojenka na istotu. Pre Cabernetová rovina Jos zostane Viktoria do Zdenkom Škobicom. Pravdepodobne beží po víťazstvu, aj keď ešte Cabernetom prichádza záverom. Jos už má náskok a nebude to stačiť. Hat-trick pre Zdenka Škopica završil Jos, ale potom Cabernetomici Vajtinka bude tretí a Courage La Bruce na štvrtej pozícii. V tejto chvíli ešte pokračuje do cieľa aj diskvalifikovaný Carlos Santana.